Obyvatelia jednej malej nemeckej dedinky riešia záhadu. Na jednom z komínov žije modrý bocian. Prečo jeho perie nie je biele, si lámu hlavy aj odborníci, aj ochranári zvierat. Nemecká dedinka Biegen na východe krajiny bola donedávna tichou a neznámou oblasťou. Na nohy však všetkých obyvateľov postavil tento modrý bocian. Každý, kto ide okolo, otočí hlavu na jeho hniezdo na komíne. Podľa mňa ho niekto postrikal farbou. Tento modrák sa stal miestnou atrakciou a pozerať sa na neho chodia aj príbuzní miestnych obyvateľov. Experti však asi tušia, čo spôsobilo jeho netradičné sfarbenie. Pre tieto vtáky je typické, že si hľadajú potravu aj medzi odpadkami, preto nie je vylúčené, že sa mu to stalo práve na smetisku. Keďže je čas párenia, možno práve jeho zafarbenie priláka do hniezda čoskoro novú partnerku. Otázka znie, či bude modrá lákať, alebo naopak odpudzovať. Isté je, že tento bocian sa s modrým perím nenarodil a môže za to nehoda. Aspoň vzbudzuje pozornosť a možno čoskoro uvidíme aj jeho potomkov. Jakub Laca, televízia Markíza.